Pamätáš si, čo sa ti sníva? Nie. Nikdy nemáš ani nejaký jeden sen alebo dva, čo si si zapamätala? Mám také dosť smutné. Sa mi snívalo, že mi zomrela mamina. A ty osobne veríš na výklad snov alebo na nejaké znamenia z nich, že je to pravda? A môže to byť pravda, akože aj na tie také deja vu sny, že akože sa vám zdá, že sa to už odohralo a na druhý deň to sa odohrá proste. A ty osobne si sa s niečím takým stretla? Áno, dosť často inak mám také sny, že deja vu, že sa mi zdá, že sa to stalo a stalo sa to na druhý deň. A nám prezradíš možno niečo konkrétne, alebo radšej nie? Asi nespomínam práve. Napríklad, že som bola v škole a sa mi snívalo, že niekto niečo povedal a naozaj to povedal aj v ten deň. A čomu by si to pripísala? Neviem. Fú. Neviem. Pamätáte si, čo sa vám sníva? A každé ráno. Že sa zobudím a môjmu otcovi sa veľmi často sníva a niekedy, keď sa tak stretneme, tak si rozprávame navzájom, čo sa komu snívalo. Pamätám si každý deň. Aj sa vám niečo vyplnilo možno, čo sa vám už snívalo v minulosti? A raz sa mi snívalo, že som si vybrala z schránky niečo, čo som vedela, čo tam je. A potom sa to aj stalo. Takže dopredu som vedela, čo bude v schránke, bolo to tak. Takže vy osobne teda aj veríte na takýto význam snov, alebo výklad, alebo niečo s tým spojené? Tak myslím si, že to má niečo do seba, že je niečo také iné. Pamätáte si, čo sa vám sníva? O mužovi, ako je mŕtvý, o rodine a tak. Takže si zväčša svoje sny pamätáte? No. Ako? Pamätáte si svoje sny, čo sa vám sníva v noci? Celé nie, len troška si zapamätám, ale celé nie. A aj sa vám to niekedy splnilo, čo sa vám už snívalo možno? Nie. Bianka zaniesne. A veríte vy osobne na nejaké znamenia zo snov alebo na výklady snov? Nechoď teraz. Nič. Ja som ustará na to na všetko. Pamätáte si, čo sa vám sníva? Málo kedy. Pretože mne sa nesníva. Skoro nič. Nič. Prečo si myslíte, že sa vám nič nesníva? Preto, lebo ráno vstanem a nemám na pamäti nič, že sa mi prisnilo to alebo ono. Ani o chorobe, o ničom. No, o ničom fakticky nič. A vy osobne veríte na výklad snov? Podľa ľudí, ktorí to vyprávajú, tak áno, ale ja som nezažil a zažil som už dosť veľa strát, aj manželky, aj blízkej rodiny. Mne sa s nikým ani do dnešného dňa neprisnilo. Ani možno nejaká zábavná príhoda, čo sa vám snívalo, alebo na čo si spomeniete aj z minulosti? Ani to nie. Skôr tak v spomienkach, keď tak sa vyprávame, ale inak nie. Tak teda skôr z rozprávania niekoho druhého, čo ste počuli, nejaký zážitok? Že sa pridám potom k tomu a nejak dáme dokopy môj zážitok, jeho zážitok a tak z toho vysvitne nejaká tá konverzácia toho, čo sa vlastne udialo a čo bolo. A čo možná ešte aj bude. Pamätáte si, čo sa vám sníva? No napríklad, keď som ja, keď som pre 6. rokom a prestal fajčiť, tak sa mi 4,5 roka snívalo o fajčení. Fuj. Poje. A ešte, a nakoniec, oný posledný deň sa mi snívalo, že som si pýtal onú detvu, keď som poslednú detvu fajčil v 76. No. Čo už. A veríte na výklad snov alebo na nejaké znamenia zo snov? No, de facto je v tom kus pravdy, ale ako sa hovorí,
do polčasu veriť. Vy ste sa s takým niečím osobne stretli? Áno, vždy, keď sa mi ona je taká blbosť nejaká sníva, tak potom sa to niekedy aj stane. Áno, stáva sa niekedy, ona, že polovica z toho sa stane. Ona predsa len tí malí pravdu, čo hovorili, že vo sne je kus pravdy a je aj, no. Áno, stáva sa to všeličo. Pamätáte sa na niečo konkrétne, alebo nie? O tom nebudem hovoriť.